Drakula prišol, nazdar! Čauko! Dobre. Tak je nás veľa? Áno, dosť. Čo nám povieš? Čo nám povieš? Čo moja Žanetka. A toto sú herci. Tak sa vôbec nepodobá na teba. Čo? Vôbec sa nepodobá na teba. No, prosím, ťa s mami má akurát jednu dieru na viac. Všetko je iná zo mňa. Ako je s tým guľašom? Ináč ti môžem zagratulovať. Počúval som správy a povedal, že pán Ivan Bredík, to zrejme tvoj syn, nie ty, získal prvú cenu v nejakom krátkom filme, ktorý sa konal, už teraz si to veľmi nepamätám, či to bolo v Zlíne, alebo niekde inde. Ale naozaj som sa tešil a bolo mi to veľkým potešením, že náš priateľ a mojho priateľov syn získal takéto ocenenie, ktoré sa rovná, by som povedal, hociktorému európskemu ohodnoteniu. Radšej povedz, čo títo herci budú piť dneska? To je ich vec. Čo budú piť, to tu nemajú sponzorsky poriešené, len to. A len tak platia. Čo vládzu a zjedia a vypijú. Jedlo im dáme, koľko majú možnosť a piatiku, podľa lístu a potom, bohužiaľ. Hrala by si s otcom v indiánskych filmoch? No, tak to neviem. A v erotických filmoch? No, tak to vôbec. Vôbec nie? Aha. A takú bátoričkinu dcéru? No, určite by si zahral. Neboj sa. Môže skúsiť, máme. Minimálne taký herec ako ja. No, ak nie lepší. No, otec hráva zloduchov a hororov. Hrala by si aj horore? No, určite, to hej. Povedz, ako to asi dneska prebiehne cez tieto dni, ako to očakávaš, čo to tu bude? Pizza bude, hrať sa bude, alebo čo bude? Najprv sa budeme trošku pridrbávať, potom sa trošku dodrbeme, nadrbeme, potom to sa z toho vyspíme, počkáme do pobedia a potom začne vážna, samotná tá vážna akcia, kvôli ktorej to je. A potom už budeme len triezvieť dokonca, v nedeľu pôjdeme zase domov a budeme distingovaní občania, schopní voliť ďalších ľudí do zastupiteľských orgánov. Dúfam, že sa nám vydarí večer, aj zajtrašok hlavne, na to sme aj veci všim, že niečo natočíme, že urobíme niečo zaujímavé a hlavne vtipné. A skôr? Kto? Jeho skôr, ako čo na to povie. Akože tiež súhlasím úplne, ale ja už to vím, ale ja už to vidím, ako to bude. Dneska a zajtra potom sa spí a potom sa večer ide, nie? Akože na projekciu. Toto? Na toto sa ideme hľadiť? Na toto? Na toto sme dali ťažké peniaze. My, chudobní, však my nemáme už vôbec nič. Všetci sme invalidi. Do čista všetci sme invalidi. Bože môj. Pani Bartošová, vítam vás. Ako to dneska v tom dopadne? Ako to vidíte? No, dobre to dopadne, isto. Budete hrať aj na novšom filmu v Žiravskom? No, možná. Návrat na lesnú správu? Áno. Ako herec Mako? Čo máš? Auto, chatu, vilu,
súdny proces na krku, ja neviem. Prečo ma filmuje, nemám to rád. A honorár filmov si ako použil? Povedz. Na právnikov, no na čo si mohol použiť pre mňa. Nemám toto rád, keď ma filmuje, tak to nečakanie. Jubilejnom 20. filmovom festivale hraného amatérskeho humoru. Až na množstve sa bol roku za Štefaníka, však sledecký motorist sa do Medríka. Na zdravie! Pijeme! Na zdravie! Na ďalšie 20 rokov! Ty už sa v ohrade zvíra! Je to láfek rád! Ružičky pán už je tu a had burí z hladcí byrnu zaháňa so šrolom barona Mariana. Starostka Hák bude robiť poťalkovické cviky, ktorý sa do toho zapoja, do toho príde kňaz, vrátnik, spoločná naháňačka a film bude vrcholiť, dotočíme o piatek, bude mať spoločný program, kde ich šaman ako všetky zosobáš. Celkový záber a potom urobí viac záberov tuto, hej? Raz, dva, vypiť, nevypiť. Pohlavný orgán veľký ako rúra a dávali sme aj do titulík a na jeho počest ho zomrel, že osobitne orgán bol? Zomrel asi pred 20 rokmi, a na jeho počest sme dali zlatá a strieborná brúzová rúra. Tak ako to dneska dopadlo podľa známeho Koháka Vtáka? Dneska to bolo vynikajúce, sme si úžasne zahrali, Gejo sme hrali, to bolo báječné. Pivo, ale rýchlo, nebo tady zde. Na zdravie Haličskému filmovému festivalu HAF.